stromy, teď sa dá. Áno, výborne. Spolieham, Niky, že to tu povedieš. Takže, v búrke hľadám búrke, mám strach a ešte by som mohla aj tak povedať, Martin, že... Mohla by si povedať, že to bolo strašné. Nie, toto ja nehovorím. Ty si taká dobrá duša, no ale povedzme si pravdu občas, že bolo to strašné. Oni len majú taký rešpekt. Pozri sa, môžeme to aj tak zobrať, že akou intenzitou budú spievať oni, tak aj my potom. Som myslel, že aká kapela, také publikum. Prosím vás, ja tu mám takú v podstate veľmi pozitívnu ako výzvu pre mužov, áno. Sú tam také dve slová, ktoré môžeme zo seba vypustiť, čo cítime vlastne. Je nás to taká menšina, takže strach, áno. A čo utierate potom? No, takže nebojte sa zakričať to z plných plus, vypustíte Krakena. To bude, prosím vás, taký mužský moment tohto koncertu. Dobre? Prosím vás, podstatné je, že aby to bolo s nejakým podtextom. Hej? Napríklad, ja neviem, včera, jak sme mali strach, že či v tom predĺžení dostaneme gól. Ja som mal asi 130 tet. Takže spomeňte si na to, alebo keď vás chytila manželka s pukom. Nevedel som nič lepšie. S pukom. Nezahláseným pukom. Vo vsajde skrátka. Áno. Nedovolenom umornení. Zakázané. Teraz mám spievať najromantickejšiu pesničku Maroška, ktorú sme kedy zložili. Počuješ? Nepočuje. Hraje sa so synom. Kašle na nás. Kašle na nás. Rozmýšľa. Teraz sa ide spievať jeho pesnička a on nereaguje. To je hrozné. Ale tak to už býva. Prosím vás, ale upozorňujem vás. Prvý refrén je veľmi jemný, romantický, ten si naozaj užite, potom už sa môžete jašiť. Lebo viete, ten text, on je pravdivý vlastne od začiatku do konca. My keď sme túto pesničku zložili, ona vlastne ani nemala byť na tom albume v tom roku 2008, oproti teda ľadovej dobe, táto tam nemala byť. A tam je taký vtipný moment to bol, teda vtedy to nebolo až také vtipné, ale teraz už to je. To sa ma na tom zasmejú. Akým dopravným prostriedkom, Mária? Ty si na to zabudol. No vidíš, sama som sa k tomu dopracovala, lebo hovorím si, nebude to tu len o uvoľňovaní. Ale vieš, lebo to je fakt romantická pesnička. Tak ale ja mám také spazmy na krížoch, potrebujem uvoľniť. Toto fakt, akože toto ti fakt vyčítam teraz, Martin, lebo ja som to išiel povedať. Hej. Ale to tak svietilo na celú sálu, no. Takže vyjasníme si ten dopravný prostriedok. Prosím. Nebudem vám hovoriť o dopravnom prostriedku, poviem iba toľko, že prišla som do štúdia. Už sú sklamaní, čo? Mi vypli mikrofón, mi vypínajú, keď nepoviem, že aký. Možné. Normálne som prišla do štúdia, už po nahratí všetkých pesničiek a môj vtedy ešte kamarát, producent Maroška Chud mi hovorí, teraz si vypočujeme všetky pesničky a po vypočutí, že tu si sadni a teraz úplne vypustí všetko. Bože, zase vypustí. Nie, chcem sa dostať úplne k iným veciam. A ja som si sadla, ja už cítim, jak sa smeje. Ale vnútorne. Nie, normálne z hlavy, že kľud, pohoda, sloboda. Počujem ešte úžasné, že ten diabol skrátka sadne na každého, my sme ťa totálne pokazili, Maria. Ty si došla pred tými 10 koncertami ako totálne čistá duša. Máš tieto sprostosti na teba pre... Ostav taká, nepočúvaj. Je to možné. Dobre, ja si pôjdem svoje. A vám sa budú tak oči rozstrojovať, že niečo na mňa, pravé oko, tuto, ľavé oko sa. Nie, musíš byť ako Mike Spirit, český oči na mňa. Áno, lebo tie reakcie, že uvidíte. Povedzme aspoň koniec. Stal sa poviem ten koniec. Hit. Janka, ďakujem. Normálne koniec je taký, že ja som si sadla. Mároško mi hovorí, teraz si niečo zahrám. Začal hrať už úvodné tóny z búrky, ale vtedy to nebola žiadna búrka, nič, len tóny. No a potom ja som išla domov vlakom. Koľko to trvalo, kým som to povedala? To by sme mali zaradiť do tej pesničky, že vlak.
nerozprávam tak dlho. Oni sú veľmi hraví, Nie, musíš my im sa to... len tešíme. Prepač, Janka. Pozeráme, nemám tam hodinky. Stojí ty. Stojí čas, nemám nič. To bola pointa, priatelia, idem spievať. Pointa je, že ja som išla teda vlakom a autobusom domov. Do Dolných Lovčic, to je dedinka, z ktorej pochádzam. 700 obyvateľov pri Trnave. Dobre, máme to. Vrátila som sa naspäť autobusom, vlakom, trolejbusom do štúdia. A ja som povedala na druhý deň Maroškovi, teraz si sadni ty a ja ti niečo zahrám. A ja som mu zahrala najromantickejšiu skladbu, ktorú máme. Búrka. Môže byť? Láska horí, súdni, keď nechytíš rybku v mori. Je málo slov, ktoré vyslovíš. Myslím, že vieš, aký pohľad ti dám a práve ti hlavu motám, poznám a viem, že aj ty sa vzdáš. Poďte s nami. Búrke volám, nevládzem ísť, búrke hľadám, mal by si prísť, búrke mám strach. Na nás skromný cit sa dá prach zjeść. Chytíš rybku v mori. Som jedna z tých 1000 ráno, ťa prebudím. V myšlenkách túlam sa na dosí. Iba s tebou chcem ísť niekoľko míľ. Jedno len skúška, ty si s ňou a ja som s ním. Poďte s nami. Búrke volám, nevládzem ísť, búrke hľadám, mal by si prísť, búrke mám strach. Na nás skromný cit sa dá prach zjeść. Martin Madej, Janka Kolis a fantastický Free Time v našej búrke.
nami. Lebo my sme vás nepočuli. Ja si prvé bránko, ja to musím do seba vypustiť, lebo potom sa furt budem smieť až do konca. Myslím, to, čo mi ide hlavou, lebo Marita krásne rozprávaš o tom, jak ti